sa by to umelecké dielo veľmi pozitívne, pritom je zaujímavé, že malo byť súčasťou výzdoby Sodašnej siene, ktorá tu súčasne bola, takže nejaké šťastné manželské páry, keď si to predstavíte, že sa fotili s tými zachmurenými rúškami, tak je to trochu desivé. Je to, ale teraz je to už obnovené. Sobašná sieň tu už